Dobrý deň, chceme vás pozvať na nasledujúci koncert. A ja mám tu vedľa seba solistu Ivana Schillera a rovno mám na neho otázku. Ivan, prečo by sme mali prísť, teda publikum, na tento koncert? No, lebo sme prví. Sme prví? Čo to znamená sme prví? No, na koncerte zaznejú všetko premiéry. Svetová premiéra klavírneho koncertu Jozefa Grešáka, košického autora. Potom slovenská premiéra vlastne Griegovej symfónie a tiež svetová premiéra, alebo minimálne slovenská premiéra skladby od švajčiarskeho autora Cordera. Presne tak, takže prídite na koncert, budete počuť 3 premiéry. Cordero, krásna skladba pre sláčiky s názvom Herbst, trošku sa vrátime do jesene. Grešák, klavírny koncert, ktorý ešte nikdy nezaznel. Veľmi zaujímavá skladba, zaujímavá forma, netradičné veci, farebný orchester a hlavne obrovský klavírny part, ktorý tu hrá Ivan. A Grieg, krásna symfónia, ktorá bola napísaná pred Čajkovského prvou, Brahmsovou prvou, Dvořákovou prvou, takže Grieg ako keby určil týmto pánom cestu. Oni potom komponovali symfónie. Takže určite prídite, bude to zážitok. Tešíme sa na vás.